V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Kto chce byť môjim učeníkom, nech zaprie sám seba a nech ma nasleduje. Matúš 6 až 24. Pane Ježišu, Ty si zanechal znaky svojho umúčenia na posvätnom turínskom plátne, do ktorého zavinuli Tvoje presväté telo sňaté z kríža. Prosíme ťa, daj, aby sme skrze Tvoje umúčenie, smrť a pochovanie boli privedení ku sláve vzkriesenia. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Prvé zastavenie. Pán Ježiš sa potí krvou. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš sa v smrteľnej úzkosti ešte vrúcnejšie modlil. Pot mu padal na zem ako kvapky hustej krvi. Lukáš 22, 44. Turínske plátno je fotografia napísaná krvou. Svoju krv začal Ježiš prelievať za nás už v olivovej záhrade. Svätý Lukáš, evanjelista, ktorý bol lekárom, zaznačil nám to vo svojom evanjeliu. Aj dnešná lekárska veda hovorí o tomto zjave. Keď je ľudský organizmus podrobený veľkému zrušeniu, veľkej bolesti a veľkej úzkosti, vtedy podkožné žilky sa popretrhajú a krv vychádza na povrch smiešaná s potom. Pán Ježiš vyčíta svojim učeníkom: Nemohli ste aspoň chvíľku bedliť so mnou? Pane Ježišu, daj, aby som sa naučil zotrvávať pri Tebe v modlitbe, veď Ty si moja jediná láska. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Druhé zastavenie. Krvavé znaky na tvári. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Vtedy jeden zo sluhov uderil ho po tvári. Ján 18:22. To bol prvý úder. Potom sa už údery ani nepočítajú. Ježišova tvár na turínskom plátne zachováva tieto znaky zúrivosti zlých ľudí. Vidieť na ňom jasné znaky po opuchlinách, jednu pod pravým okom a druhú pod celom ľavom líci. Aj nos je zdeformovaný. Zaiste dajaký brutálny úder palicou mu zlomil nosnú chrupavku. Tvár je najvznešenejšou časťou ľudského tela. Je zrkadlom duchovnej hĺbky a citového bohatstva človeka. Úder do tváre je znakom veľkej urážky. Ježiš pretrpel aj toto. Pane Ježišu, prorok Izaiáš o Tebe predpovedal: Svoju tvár neskryl som pred tými, čo ma zauškovali. Pane, daj mi pochopiť, že potupenia a nespravodlivosti, ktoré musím znášať, sú zväzkom ma užšie spája s Tebou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Tretie zastavenie. Bičovanie. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Vtedy Pilát prepustil im Barabáša. Pána Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Matúš 27 až 26. Ježiša priviazali s vystretými rukami hore na stĺp, aby ho bičovali. Usudzujeme to aj z toho, že na turínskom plátne rany po biči vidieť iba na chrbte a nie na prstách. Rímsky bič pozostával z jedného alebo z viacerých kožených remienkov, ktoré sa končili olovenými guľkami alebo kostičkami. Dakedy tieto guľky boli dvojité. Kožené remienky dopadnúc na telo prilnuli tesne ku koži a olovené guľky urobili na tele ranu. Keď potom prudko stiahol bič, guľky ešte viac roztrhali rany. Koľko úderov dostal Pán Ježiš? Na plátne možno napočítať vyše 100 rán po úderoch. Teda Pán Ježiš dostal viac ako 40 zákonom stanovených úderov. Od hlavy až po päty niet na ňom zdravého miesta. Izaiáš 1:6. Pane Ježišu, kedykoľvek dostanem Tvoje odpustenie vo sviatostnej spovedi, spomeniem si, že Tvojimi ranami a opuchlinami byl som ozdravený. Prvý list svätého Petra 2:24. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Štvrté zastavenie. Korunovanie terním. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet.
a obliekli mu šarlátový plášť, z trnia uplietli veniec, položili mu ho na hlavu a začali ho posmešne pozdravovať. Zdrav buď kráľ židovský. Marek 15:16 až 18. Chirurgovia dobre vedia, ako silno môže krvácať rana na hlave. Na turínskom plátne veľmi dobre vidieť stopy po zaschnutých ranách na čele a na hlave. Najviac takýchto rán vidieť na zadnej časti hlavy. Veď akoby aj nie, keď sa Pán Ježiš v krčovitých bolestiach spieral na kríži, aby sa narovnal a mohol ľahšie dýchať, trňovou korunou udieral o drevo kríža. Tým sa mu trne vrážali stále hlbšie do hlavy. Hľa, váš kráľ. Ján 19:14. Prišiel založiť kráľovstvo lásky a ľudia sa mu odplácajú trňovým vencom nenávisti. Pane Ježišu, daj mi sily a odvahy uznávať ťa vždy za kráľa svojho srdca. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. 5. zastavenie. Pán Ježiš nesie svoj kríž. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš si niesol kríž, až došiel na miesto, ktoré sa volá Golgota. Ján 19:16. Pán Ježiš niesol na svojich pleciach priečné rameno kríža, patibulum, na ktorému pribili ruky, a tak ho vytiahli potom na vislé drevo kríža, ktoré už bolo zasadené v zemi. Priečné rameno kríža bolo dlhé asi 2 metre a vážilo okolo polmetrického centa. Teda dosť veľká ťarcha aj pre normálneho zdravého človeka a tým viac pre takého, ktorý by pri bičovaní skoro celkom vykrvácal. Na turínskom plátne vidieť na pravom pleci veľkú ranu. Zaiste je od bremena kríža. Aj na ľavej lopatke vidieť veľkú ranu. Keď Pán Ježiš opätovne padal pod krížom, drevo kríža slačilo jeho plecia celou svojou váhou. Pootváralo sa schnuté rany a spôsobilo mu nové bolesti. Pane Ježišu, ty mi hovoríš, moje jarmo je lahodné a moje bremeno ľahké. Daj, aby som veril týmto tvojim slovám a podľa nich sa riadil vo svojom živote. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 6. zastavenie. Pán Ježiš veľa ráz padol pod krížom. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Vtedy prinútili istého Šimona Cyrenejského, ktorý sa práve vracal z poľa, aby mu pomohol niesť kríž. Marek 15:21. Kto padne na tvrdej nerovnej ceste, najviac si ublíži na kolenách. Keď padne človek, čo nesie na pleciach dajakú ťarchu, obyčajne padne najprv na pravé koleno. Na turínskom plátne vidieť veľmi jasne, že pravé koleno je hrubšie, opuchnuté a pokryté mnohými ranami. To jasne svedčí o tom, že Pán Ježiš veľa ráz padol pod krížom. Neste si navzájom svoje bremená a tak splníte zákon Kristov. Prízvukuje svätý Pavol list Galatianom 6:2. Toto je najlepší spôsob, ako pomôcť i tebe, láskavý Ježišu. Nauč ma verne plniť tento príkaz lásky. Viem, že len tak budem ozajstným kresťanom a tvojim nasledovníkom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. 7. zastavenie. Klíny v rukách a nohách. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ak len neuvidím na jeho rukách znak poklincov a nevložím prst do rán v poklincoch, neuverím. Vlož sem svoj prst a pozri na moje ruky. Ján 20:26-27. Keď prišli na Kalváriu, vojaci strhli z Pána Ježiša šaty a tým ešte viac rozjatrili jeho rany. Krv sa valí zo všetkých rán. Potom ho shodili na zem, do prachu a špiny. Schytili mu ruky a pribili ich na priečne drevo kríža. Klince boli dlhé, štvorhrané, zahrotené. Na turínskom plátne vidieť po nich stopy na zápestiach rúk a nie na dlaniach, ako sa dlho myslelo. Veď dlane by neboli udržali váhu celého tela. Predstav si ukrutnú bolesť, keď sa klin dotkol živého nervu. Celé telo sa triaslo, ako by prešiel po ňom elektrický prúd vysokého napätia. A kliny potom stále ostanú v dotyku s nervami a každý i ten najmenší pohyb zapričeňuje Pánu Ježišovi neopísateľné bolesti. Celé telo sa priam zvíja v ukrutných krčoch.
Pane Ježišu, daj mi pochopiť, že pre spásu sveta sú potrebné nielen ruky, čo pracujú, ale aj ruky pribité na kríži utrpenia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistí. 8. zastavenie. Pána Ježiša zdvíhajú na kríž. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Keď budem pozdvihnutý od zeme, všetko pritiahnem k sebe. Ján 20:32. Vojaci postavia odsúdenca na nohy, vyzdvihnú priečne rameno kríža, na ktorom má pribité ruky, a začnú ho zdvíhať po zvislej časti kríža až na samý vrch, kde rameno upevnia. Chrbát Ježiša Krista, hrozne doráňaný bičovaním a ťarchou priečného dreva, sa šúcha po dreve kríža. Koľko bolesti mu zapričinuje toto vyzdvihnutie na kríž. Potom pribijú jediným klincom obe nohy, ľavú nohu na pravú. V skutku na turínskom plátne vidieť na pravej nohe menšiu ranu ako na ľavej. Aj v hrobe si nohy zachovali smrteľnú strnulosť. Zachránil druhých, nech zachráni sám seba. Nie si ty Mesiáš, zachráň teda sám seba. Je ťažko vidieť záchrancu v človekovi, ktorý skonáva. Podobne je ťažko vidieť Božiu vôľu v utrpení, ale je to cesta vyznačená Spasiteľom. Ježišu, nauč ma poznať ju. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistí. 9. zastavenie. 3 hodiny agónie. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Bolo už asi 6 hodín, naše poludne. Tu nastala tma po celej zemi až do 9. hodiny, naša 3. popoludní, lebo sa slnko zatmelo. Lukáš 23:44. Kristova agónia začala okolo poludňa a pretiahla sa až do 3. Rozličný smer potôčikov krvi na turínskom plátne jasne dokazuje, že Pán Ježiš, visiac na kríži, snažil sa meniť občas polohu. Keď jeho telo, vysilené od toľkých múk, viselo sklesnuté na dreve kríža, krv z jeho rán na zápestiach tiekla po dĺžke ramien. Keď sa Pán Ježiš trocha pozdvihol, aby sa nezadusil, opierajúc sa pritom celou váhou o klím na nohách, krv tečúca z rán zmenila smer a padala na zem. Vtedy Ježišove pľúca mohli nabrať trocha viac vzduchu a on sa mohol modliť: Oče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Lukáš 23:24. Ježiš môj, nauč ma povedať celkom odhodlane: odpusť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistí. 10. zastavenie. Ježiš trpí hrozné krče. Kláňame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V úzkosti vystieram svoje ruky k tebe, Bože môj. Vyslíš ma, príď mi na pomoc. Vidíš, že už ďalej nevládzem. Žalm 142. Otlačky na turínskom plátne ukazujú, že ramená Pána Ježiša boli veľmi strnulé. Je to pre krče, ktoré pretrpel. Z krčov, ktoré sme kedy pocitili na rukách alebo nohách, vieme si predstaviť, aké veľké bolesti spôsobujú. Ježiš Kristus trpel na kríži také rôzne krče, že sa to nedá ani predstaviť. Tetanické krče zovreli celé jeho telo, ako by do kliešti. Hľadal som dookola, kto by mi pomohol, ale nikoho som nenašiel, kto by mi podal pomocnú ruku. Izaiáš 63:5. Pane Ježišu, sľubujem ti, že z lásky k tebe ochotne pretrpím všetky protivenstva, ťažkosti a bolesti. Chcem ich pokorne predniesť Otcovi ako pokánie za svoje hriechy. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistí. 11. zastavenie. Kristus zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Potom Ježiš zvolal veľkým hlasom: Bože môj, prečo si ma opustil? A naklonil hlavu, vydýchol. Matúš 27:50. Bolestné umúčenie a ešte bolestnejšia smrť. Na turínskom plátne Ježišov hrudný kôž je veľmi zreteľne viditeľný. V krčovitých bolestiach Ježiš veľmi ťažko dýcha. Hrudný kôž sa hýbe s veľkou námahou. Vzduch sa nedostáva do pľúc a Ježiš sa dusí, ako by ho niekto škrtil za hrdlo.
Nevládze sa už ani trocha zdvihnúť, aby nabral aspoň trochu vzduchu. Pred chvíľkou dal celý svoj dých do posledných slov. Bože môj, prečo si ma opustil? Už viacej nemôže, je koniec. Vydýchol. Prvému človekovi Adamovi Boh vdýchol dých života. Kniha Pôvodu 2.7. Kristus, nový Adam, vydýchne ducha, to jest, daruje nám život a spásu. Pane Ježišu, nauč ma prijať moju smrť ako najvyššiu obetu, ako bránu do života večného. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistí. 12. zastavenie. Rana v boku. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Keď prišli vojaci k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, nepolámali mu nohy, ale jeden z vojakov prebodol mu kópiou bok. Hneď vyšla z neho krv a voda. Ján 19.23. Na turínskom plátne vidno celkom jasne stopy po veľkej hlbokej rane na ľavej strane Kristovho hrudníka. Vojaková kópia prebodla srdce, z ktorého vyšla krv. S krvou vyšlo aj biele sérum, ktoré sa hojne nahromadilo v srdcovom svale počas smrteľnej agónie. Pre Židov stredobodom obety nebola smrť, ale pokropenie krvou obete, pretože sa domnievali, že krv je sídlom života. Tú krv, ktorú apoštol Ján videl, treba považovať za výkupnú cenu pre ľudstvo mŕtve následkom hriechu. Pán Ježiš netrpel pre túto ranu, veď už bol mŕtvý. Úder vojaka však zranil srdce matky, ktorej Simeno predpovedal, že jej dušu prenikne meč. Panna Mária, zo srdca ti ďakujem za všetky bolesti, ktoré si vytrpela pre moju spásu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistí. 13. zastavenie. Pána Ježiša Krista pochovávajú. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Jozef Arimatejský sňal Kristovo telo, zavinul ho do bieleho plátna a položil do nového hrobu vytesaného v skale. Matúš 27.59. Počas prenášania Kristovho tela zavinutého v pohrebnom plátne krv, ktorá ešte ostala v srdcovom svale, sa vyliala na plátno. Jasne to vidieť na tomto plátne, dodnes zachovanom v Turíne. Kristova kolíska a jeho hrob, kto by si nevšimol nápadnú podobnosť medzi nimi. Tu i tam Kristus je uložený v jaskyni, ktorá nie je jeho. Tu i tam je zavinutý v plachtách, tu i tam nekonečné slovo Božie mlčí. O Ježišu, vtlač mi do srdca ponaučenia, ktoré si mi dal od svojej kolísky až po hrob. Tichosť, nelipnúť na ničom, úplne sa podrobiť Otcovej vôli. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. 14. zastavenie. Božská tvár. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Budú hľadiť na toho, koho prebodli. Ján 19.37. Tým, že zostal tak dlho v hrobe, Ježiš Kristus chcel dokázať, že bol skutočne mŕtvý. Lekárska veda zistila, že v mŕtvom človekovi niektoré bunky tela pokračujú ešte vo svojej činnosti, ale po 40 hodinách všetko prestáva. Človek je skutočne mŕtvý. Ježiš Kristus bol naozaj mŕtvý, ale nebol vydaný na pospas rozkladu. Nedovolíš, aby tvoj svätý podľahol rozkladu. Skutky 2.27. Obraz tváre, vykreslený krvou na turínskom plátne, patrí tomu, ktorý zomrel, aby vošiel do života. Z tejto božskej tváre hľadí pokoj a láska. Kristus má zatvorené oči, je mŕtvý, ale nevyzerá ako mŕtvy. Vyzerá ako človek, ktorý spí a má sa o chvíľu prebrať. Na touto tvárou na kríži visela tabuľka a na nej bolo napísané, že ten, čo zomiera, je kráľ. Dobrý Lotor správne vytušil, že za tou zakrvavenou tvárou sa skrýva kráľovská hodnosť a preto prosí: Pane, spomeň si na mňa, keď budeš vo svojom kráľovstve. A odpoveď: ešte dnes budeš so mnou v raji. A tak z najväčšieho utrpenia zrodilo sa najväčšie šťastie. Pane Ježišu, daj mi pochopiť, že kríž neznamená iba utrpenie, ale predovšetkým lásku, ktorá je útechou v bolestiach
a nádejou vzkriesenia a života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Páne Ježišu, Ty si sa narodil pre mňa v maštali, pre mňa si žil život plný bolesti a utrpenia. A napokon si zomrel za mňa na kríži. Pros i za mňa, Oče, odpusť mu. Povedz za mňa svojej matke, hľa tvoj syn. V hodine mojej smrti aj mňa uisti, ešte dnes budeš so mnou v raji. Spasiteľu môj, neopúšťaj ma, mám smäd po tebe, po prameni života. Moje dni rýchlo ubiehajú a čoskoro bude všetko skončené. Do tvojich rúk porúčam svojho ducha, teraz i na veky. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Všemohúci Bože, svojho služobníka pápeža Františka si vyvolil za zástupcu svätého Petra, aby viedol Tvoj ľud, láskavo vypočuje naše prosby, nech ako Kristov zástupca na zemi utvrdzuje svojich bratov a nech cirkev je s ním spojená zväzkom jednoty, lásky a pokoja, aby tak všetci ľudia našli pravdu a večný život. V Tebe večnom pastírovi duši skrze Krista nášho Pána. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.